Najvýchodnejšie slovenské gymnázium má za sebou 60-ročnú tradíciu. Oslava jeho založenia bola veľkolepá. Je venovaná predovšetkým ľuďom, ktorí tu odžili takmer celý svoj život. Sú to pedagógovia, ktorí sa zapísali do dejín tejto školy a vyskladali tú mozaiku, ktorá v súčasnosti vyzerá tak, ako ste mali možnosť vidieť. Poďakovanie patrí nielen pedagógom, ale aj všetkým absolventom, ktorí robia dobré meno našej škole. Slávnosť začala na pôde školy jej prehliadkou v moderne vybavených učebniach, laboratóriách i triedách. Získané učivo hravou formou predvádzali študenti. Za 60 rokov svojej existencie brány gymnázia v Snine opustilo takmer 4500 absolventov. Pre mnohých z nich sa škola stala osudovou. Gymnázium v Snine je škola, s ktorou je spojený celý môj život. Nie len študentský, ale aj profesný. Z toho, čo som sa tu naučila a z múdrosti nielen svojej, svojich kolegov, učiteľov, ale aj našich spolupracovníkov, nepedagogických zamestnancov, čerpám dodnes vo svojej práci. Keď som nastúpila do tejto školy ako žiačka v roku 1953, to bolo pre mňa všetko nové. Podmienky ako učebne pre školu, to boli také povojnové. Áno, mali sme takú školu, vinkľovku, v blízkosti terajšieho kostola. Škola počas pôsobenia štyrikrát menila svoje miesto. Do súčasných priestorov, kde v minulosti sídlilo niekdajšie ONV, sa presťahovala v roku 1972. Stručný prierez dejinami a spomienky oživila prezentácia. Po privítaní prítomných riaditeľkov školy sa slova ujali vzácni hostia. Máme gymnázium, ktoré svieti, ktoré ligotá tu v tomto regióne a treba naozaj urobiť všetko preto, aby to gymnázium bolo výraznejšie ešte podporované, pretože kvalita sa musí oceniť. Za aktívne dlhoročné pôsobenie na škole sa rozdávali ocenenia. Putovali do rúk 6 bývalých pedagógov, ktorí si vyslúžili veľký aplauz. Iné povolanie, než je učiteľské, si neviem predstaviť, pretože toto bol môj koníček a učiť som sa učil celý život. Ocenenie si prevzali aj súčasní pracovníci školy. Túto profesiu by som vôbec nemenila, už preto, že je to vždycky práca s mladým kolektívom, s mladými, so žiakmi. Sú to žiaci, ktorí predsa na gymnáziu sú už vyberaní žiaci, výberoví žiaci, s nimi sa dajú urobiť úžasné veci. Učiteľské povolanie je možno ťažké, ale ja osobne som veľmi rada učiteľkou, lebo mladí ľudia ma nabíjajú energiou a optimizmom a to sú veci, ktoré v dnešnej dobe potrebujeme. Veľké ďakujem za ocenením, potešilo aj pani riaditeľku. Prajem si, aby si študenti, žiaci 9. ročníka základných škôl vyberali našu školu s radosťou, aby sme boli úspešní v tom, keď sa rozhodujú pre svoje ďalšie štúdium, lebo myslím si, že výsledky našej práce hovoria za všetko. V slávnostnom sprievode mestom sa pozvaní hostia, absolventi i zamestnanci školy presunuli do miestneho domu kultúry. V slávnostnej akadémii sa na pódiu predstavili predovšetkým bývalí študenti gymnázia. Vytvorili atmosféru nabitú krásou a emóciami. Oslavu 60-ročnice gymnázia završili prípitky, družné rozhovory, zážitky či spomienky počas slávnostnej recepcie. Zo Sniny Iveta Buraďová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.